pravda a múdrosť, vzťahy, láska a nevera. Ak ublížiš dobrému manželovi, on ti neublíži, ale stratíš ho. A to ublíži tebe. Čo k tebe patrí, nestratíš, čo k tebe nepatrí, neudržíš. Nauč sa žiť bez ľudí, ktorí sa naučili žiť bez teba. Buď na seba hrdý, lebo nikto okrem teba nevie, koľko síly, odvahy a dôvery ťa stálo byť tým, kto si teraz. Nehovor, že nemôžeš, keď nechceš, pretože prídu čoskoro dni, kedy to bude ďaleko horšie. Budeš pre zmenu chcieť a potom pre zmenu nebudeš môcť. Ten, kto chce, hľadá spôsob. Ten, kto nechce, hľadá dôvod. S úprimnosťou mnoho priateľov nezískaš. Získaš ale ňou tých pravých. Dožili sme sa doby, kedy múdri muži sú umlčení, aby to, čo hovoria, neurážalo hlúpe ženy. Klamári sú plemeno nečisté, mravoch hanebných a neviazanosti. Preto hľadaj pravdu, počúvaj pravdu, uč sa pravdu, miluj pravdu, drž pravdu, bráň pravdu až do smrti. Nevera nezačne pusou alebo stretnutím. Nevera začína tým, že schovávaš telefón. Mážeš správy, ktoré tvoj partner nesmie vidieť. Koľko vzťahov zničilo toto veľké zlo. Láska nebolí, klamanie lživé, ohováranie, podvádzanie a hranie sa s ľudskými citmi a emóciami to bolí. Niekedy je lepšie nechať toho druhého veriť, že vyhral. Až pokiaľ si sám neuvedomí, že pri tejto výhre stratil všetko. Nikdy sa nezmení ten, kto si nevie priznať chybu. A už vôbec sa nezmení ten, kto svoju chybu hodí na druhého. Vzťahy nikdy nezničí tretia osoba, ale ten, kto dá tretej osobe prednosť pred svojim partnerom. Skutočná láska je tá, ktorá nedokáže rozdeliť tretia osoba. Kto prezrádza tajomstvá, stráca dôveru a už si nenájde priateľa. Miluj priateľa a buď mu verný, ak však prezradíš jeho tajomstvá, už za ním nebež. Veď ako človek stratil svojho mŕtvého, tak si stratil priateľstvo blížneho. Ako by si vypustil vtáča zo svojej ruky, tak si sa vzdal blížneho a už ho späť nezískaš. Nebež za ním, lebo už je ďaleko, utiekol ako srnka z osídla, lebo ranu možno obviazať a urážky odpustiť, ale kto prezradil tajomstvá, ten už stratil nádej. Kto žmurká okom, kuje zlé veci a kto ho pozná, odvráti sa od neho. Z očí v oči tebe oplývajú jeho ústa sladkosťou, ba bude obdivovať tvoje slová, ale potom obráti svoje ústa a z tvojich vlastných slov bude škandál. Je veľa vecí, ktoré nenávidím, ale nič tak ako jeho, a Pán ho bude tiež nenávidieť. Kto hádže kameň do výšky, hádže si ho na vlastnú hlavu, kto rozdáva zákerné údery, zraní sám seba. Kto kope jamu, sám do nej spadne, kto kladie pascu, sám v nej uviazne. Zlé činy, ktoré človek pácha, zvalia sa na neho, ani nebude vedieť, odkiaľ to prichádza. Posmech a potupa stihne namysleného, odplata bude na neho striehnúť ako lev. Do pasce sa chytia tí, čo sa radujú z pádu zbožných, bolesť ich utrápi skôr než zomrú. A tak všetko k tebe príde ten pravý čas, len buď trpezlivý a ver Bohu. Lebo to, čo si myslel, že je perfektné, nebolo pre teba dané na šťastie, ale pre tvoj proces, ktorý ti Boh dávno predtým pripravil. Nie, že by sa Boh pomýlil, veď vopred vedel, čo urobí tvoja partnérka. Dal iba možnosť čas, aby si sám videl vo svojom manželstve to, čo sa ti má stáť potom ohavnosťou, aby si všetky tie veci a vlastnosti človeka o nevernosti zrade, neláske znenávidel, aby si tak ty nikdy nekonal. Bolo to tvoje budovanie. Ona nebola tá práva pre život, lebo nevie dodnes, čo je to manželstvo. Tá chce žiť v rozkošiach, neviazanosti a neustále byť obdivovaná. Preto nesmuť a neplač, veď si neprišiel o nič dobrého. Naopak, bol si zbavený zla. To práve, čisté, úprimné, hlavne pravdivé a spravodlivé od Boha je pre teba pripravené. Preto sa raduj, ďakuj a čakaj. Žena, ktorá nemá bázeň pred Bohom, ktorá sa klame svojmu manželovi a nebojí sa ani pred Bohom, nečakaj od nej nič dobrého, lebo zničila sama to najviac, čo udržuje manželstvo, a to je dôvera. A tá sa späť získava veľmi ťažko, o čo viac, keď dala prednosť inému než vlastnému, právoplatnému, zbožnému manželovi. A záver, dobrá rada pre vás všetkých.
Keď som na to všetko uvažoval, premýšľal, zistil som túto pravdu. Pamätajte na toto. Človek, ktorý nemiluje pravdu a pre zmenu klamstvo mu nespôsobí žiadne dotknutie jeho svedomia, s takým človekom ani nezačínajte žiadne vysvetľovanie, žiadne potvrdenie, žiadne dokazovanie a žiadna obhajoba. Lebo v moment, keby ste začali, vopred ste už prehrali. Takýto človek nikdy nepríjme nič, lebo jeho svedomie je už dávno ocejchované a vypálené, čiže mŕtvé. Takýto človek sa bojí viacej ľudí než Boha. Jeho predstava, že by sa mali ľudia jeho okolie dozvedieť pravdu, je priamo katastrofálna. Preto bude klamať až do konca, bude bojovať, no neuvedomuje si, že týmto si len zatvrdzuje svoje srdce viac a viac. Lebo ústa, čo klamú, zabíjajú svoju dušu. Boh hovorí, a aj keď to už počuli a vedia, no i tak sa Boha neboja, čo je aj logické, že nemôžu sa báť Boha, keď ho nepoznajú. To, že si myslia, že poznajú meno Boha, ešte neznamená, že Boha poznajú. Preto Pán hovorí, nič nie je také skryté, aby nebolo odhalené a nič také utajené, aby to nevyšlo najavo. A práve na toto oni zabúdajú a nikdy si to nevzali k srdci. Preto neveria tomu, že všetky ich skryté zámery, pohnutky, klamstva, nevery, podvody, vraždy, smilstva či cudzoložstva sám Pán v pravý čas odkryje. Ale to už bude pre nich neskoro. Preto vy spravodliví muži, ktorí neustále túžite po čistej, úprimnej láske, čakajte. Odovzdajte Pánu svoje cesty, dôverujte mu a on sa o všetko postará. Dá ti, po čom tvoje srdce túži. Tak teda pochop, že to, čo si mal a zradilo ťa to, vymenilo ťa to, zaprelo ťa to, schladnokrvne zabilo, bolo len pre tvoj ohnivý proces, aby ťa Pán pripravil a vybudoval na to, čo má prísť, teda to pravé. A to, čo je na druhej strane, sa už zaujímať a trápiť nemusíš. Musíš pochopiť a nakoniec prijať, že vždy u každého musíš rešpektovať slobodné rozhodnutie človeka. Keďže sa rozhodol slobodne ťa vymeniť, zradiť a opustiť, nechaj ju, nech ide, ako sa slobodne rozhodla. A tak vám hovorím, bratia, radujte sa neustále, opakujem, radujte sa. Za všetko ďakujte Bohu, neustále ďakujte. Sláva môjmu Bohu, môjmu Otcovi z nebies, môjmu Stvoriteľovi, môjmu jedinému Spasiteľovi, ktorý ma zachránil a vytrhol zo zla. Môj milovaný Pán Ježiš zvaný Kristus. Ámen.